Ahojte všetci, vítam vás u nového videa a zase tu máme druhýkrát unboxing za 80 €, tentokrát dokopy 150 € a Spiroweb, tak ja to už nebudem obkecavať a poďme na to. No, tak ideme si to rozbaliť. Tentokrát Spiroweb som objednal, lebo tam bol Black Friday. No, už som tú fóliu dal preč, ideme to rozbaliť. Zajtra, keď nebude pršať, sa môžete tešiť na obrovský špeciál za 400 odberateľov. Fakt obrovské odpalovanie, máte sa na čo tešiť. Tak, máme to rozbalené. Tu máme ešte takéto. Tak, ako prvú tú vec mám petardy Big Bang 2G. Či som ešte nemal, takže som na nich zvedavý. A vidím, že sú kvalitne zrobené, aj kvalitné rovné knoty majú. Ďalej tu mám Mega Bank. To som tiež nemal, väčšinu z toho som nemal ešte. Som zvedavý, čo to bude, keď zajtra budeme testovať. Tu ešte taký papier. Tak, na tieto single shoty som najviac zvedavý. Gold Crown 30 mm a 30 mm som ešte nemal ohňostroj, takže som zvedavý, aké to bude. Takéto single shoty Gold Crown. A mám tu ešte jedné, takéto. Ako ďalšie tu mám FP3. Hej, to je FP3 originál. Také 10 kusové balenie. Takže tu máme Pirát Barbarossa, takéto petardy Pirát Barbarossa, 40 kusí v balení. Ako ďalšie tu máme petardy Turbo, to neviem koľko kusí. Ako ďalšie tu máme petardy Skull. Na tie som tiež dosť zvedavý. A vlastne na všetko, bo som ešte nemal väčšinu. A vlastne z toho, čo tu mám teraz, som ešte nič nemal, bo som aj z druhej stránky objednal. Tu máme darček. Darček, ideme si ho rozbaliť. Darček zadarmo, lebo na Spiroweb si môžete darček zadarmo dať, tam hocičo vybrať. Takýto zapalovač, ale pekný. Takže takýto zapalovač tu máme. Ďalej tu máme dvakrát také fontány. Tu máme mini Volcano dvakrát. To sú obyčajné fontány, nemajú ani crackling, ani nič, bo inakšie som na Spiroweb nenašiel. Takže takéto fontány mini Volcano. Ďalej petardy Zuki. Tu máme také petardy Zuki.
Takže tu máme takýto maličké Rimanky Magic Stick 10 ranové. Asi 10 ranové. 12 kusov v balení, takéto Rimanky. Tu máme také petardy Tiger Bomb, ešte také. Ešte petardy Explosive 2. Tak tu máme paráda. Som zvedavý na tieto rakety, či budú robiť normálny ohňostroj, alebo len vyletia na vrch, hore zrobia nejaký efekt. 12 kusov v balení. Video sa nedalo pozrieť, takže som zvedavý, čo budú robiť. Ale asi len vyletia a nejaký efekt zrobia hore, bo to sú také menšie raketky. 12 kusov. Star Wisdom Rockets sa volajú. Takže. Ďalej tu máme Compact Monkey 16 rán, 20 mm. Tu sú aj nakreslené také efekty. Ďalej Compact Lap Slots 16 rán, 20 mm tiež. Dobre. Tu máme Compact Low Price 25 ranový. Ešte som nemal 25 ranové kompakty, lebo vždy boli oveľa drahšie 25 ranové ako 16 ranové. Zvykli stať aj 10 eur, tento stojí okolo 7. 20 mm, 26 sekúnd by malo trvať a by malo letieť do výšky 15 až 20 metrov. Takže toto krabica už je prázdna. To je všetko, čo som teraz objednal. Toto je celá moja pyrotechnika toho roku. Tu je pyrotechnika, čo som minule objednal. To je ešte taká krátka rekapitulácia všetkého za 150 eur. Takže tu máme Compact Low Price, Compact Monkey, Compact Lap Slots, 2 fontány Mini Vulkan, petardy Tiger Bomb, petardy Zuki, tu máme Rimanky Magic Stick, tu máme rakety Star Wisdom Rockets, tu máme prskavky, tu máme piskajúce raketky, ešte 2 balíky mám. Tu máme 2 balíky Single Shoty Gold Crown, petardy Big Bang 2G, Explosive 2 petardy Pirate Barbarossa, petardy Turbo. Potom tu máme petardy FP3 Original, petardy Skull, petardy Piccolo Corsair, koberček Kalašnikov 200 ranový. Ďalej tu máme starý Dumbo Middle 2,5 gramový, stará Viper 1 1,5 g, petardy Krachmen, petardy PP3, Motil Firefly, Double Pirate, ešte tu som zabudol petardy Megabang, Dumbum Pirate, 2 bali, no ešte ako tu máme 100 kusové piráty, ešte dokopy mám 150 kusov, zatiaľ 50 kusov som použil. Tu máme z detskej pyrotechniky Crazy Ball, tak tu máme Double Pirate, PP1, RC3,
petardy RC1. Tu máme ešte 3 balíky stroboskopy, Dumbum Micro, Meteorit, Dumbum F2, Dumbum Nano a tento zapalovač, čo som dostal teraz ako darček. Tak. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like. Ak si tu nový, daj určite odber. Vyše 90% ľudí, čo pozerajú moje videá, není prihlásení na odber, tak dajte odber. Ja sa s vami lúčim a čus čus čus.